lejos. Chcete kázať, chcete slúžiť. Služba nezačína tu. Služba nezačína pri mikrofóne. Služba začína vnútri. V čistote. A viete, kde začína služba? Doma. Doma, u seba. Ak nevieš slúžiť doma, naše služine sa neleže nengde. Teda dáme sa slúžila chudoba, ani leže nengde naše služine. Každý by chcel slúžiť iba tam, kde je prosperita. Každý by chcel slúžiť iba tam, kde je prosperita. Ale keď by ťa Boh postavil do chudoby a povedal by ti Boh, tu budeš mi slúžiť. Ode slúžinia a pro reptinia. No, alebo začneš reptovať. Začne nejaká reptilná pre neha sarđivava, sochava, vareka sava manavla. To už není spojené s Bohom. Toto už není spojené s Bohom. Toto už srdce není spojené s Bohom. Čo je pre tebou? Jaká je budúcnosť pre tebou? Pralále peňale, sami budúcnosť na tu mendehin. Kera, motora, so zlato, so love. Sami budúcnosť. Nijaká budúcnosť to není. Žane sami budúcnosť je kým? Ísť domov. Kera. Toto je naša budúcnosť. Dnes si tu, zajtra už nemusíš. Jaká je budúcnosť? Sami budúcnosť. Chcete dávať svojim deťom budúcnosť. Akú budúcnosť im dávaš? Savi, oi ce avea drogine tu menge. Savi budúcnosť. No pen mange savi. Savi budúcnosť. Tu le ce avem de queres. To, že máš peniaze a tvoje deti hynú, to není budúcnosť. To, že máš peniaze a tvoje deti sú vonku a sú v ohrození, sú diablovi do rúk, akú budúcnosť si urobil svojim deťom? A ja vám poviem, aká budúcnosť je práva budúcnosť. Keď vaše deti, celý dom, ja a môj dom slúžime Hospodinovi. Toto je budúcnosť. Aká ratoles?